S Bohom či dovidenia. Čaute, tu je Jasper zo Zľavomatu a my sa nachádzame na východnom Slovensku, konkrétne pri Prešove medzi obcami Červenica a Zlatá Baňa. A prišli sme si pozrieť najstaršie opálové bane na svete. Nachádzame sa pri slovenských opálových baniach. Naše opálové bane sú najstaršie na svete. S Bohom či dovidenia. A sú jediné na našom kontinente, takže my Slováci tu máme nádherný a veľký unikátny poklad. Vnútri baní je viac ako 30 km banských chodieb, sú tam rôzne veľké sály a rôzne priestory, ktoré momentálne my ani nevieme, že existujú. Máme tam 17 horizontov a z nich je 6 zaplavených, kde sa práve robí technické potápanie. Zákazníci sú v bani 1 hodinu a uvidia banské vozíky, rôzne banské merače, opálové žily. Na výber máte dva druhy prehliadok, a to základný okruh, ktorý trvá hodinu a má 1,28 km, alebo prehliadku s názvom Free Life, kde je zákazník v báni 5 až 6 hodín. Sprevádzať vás budú dvaja sprievodcovia, dostanete základné občerstvenie a chodiť môžete aj po iných častiach bane. Free Life zahŕňa aj hľadanie opálov, takže čo si zákazník nájde, môže si so sebou aj vziať. Celý ten úsek je vlastne priechodzí aj pre vozičkárov, aj pre malé deti, aj pre staršie osoby, takže je to vhodné aj pre rodiny. Najznámejší opál, ktorý bol vyťažený tu v našich slovenských opálových baniach, je momentálne v Národnom múzeu vo Viedni a volá sa Harlekin a málo kto vôbec vie, že tento opál je práve od nás, do slovenských opálových baní, tu z východu. Ďakujeme za sledovanie a nezabudnite odoberať náš kanál. Taktiež si kliknite aj na toto video. A ak chcete navštíviť najstaršie opálové bane na svete, kliknite sem.